Vítajte u Let's Play na hru, ako vidíte, Rage. Nová hra. Nová. Som rád, že ju už konečne mám. Je to super. A môžem povedať, ja som už tú hru trošku skúšal. Dáme novú hru. Obtiežnosť normál a ideme na to. Pozrite si intro, potom budeme pokračovať ďalej. Povieme si viac o hre, aby ste vedeli, alebo že si už aj neprečítali. Tak, takže intro. Roger, Atlas Control, this is 1134, check for green. 1134, all systems green. Arc launch protocol initiated. Cryogenic preparation commencing. Initiate nanotrite injection. Check. Cryogenic life support systems online. Subterranean launch injectors ready. 97% nominal. Tak, to bolo intro. A ideme priamo do hry. Takže... Ajme trošku tichšie. Takže Rage. Hra, ktorá si myslím, že vzbudila kopec diskusí ohľadne jej engine, chyb, ktoré v tej hre všetko najskôr boli, na ktoré bol potreba vydaný. Bolo treba vydať patch, aby tá hra fungovala, aby textúry úplne nebubli. A ďalšie veci. Hra sama o sebe nie je špatná. Začal som ju hrať približne asi okolo 2-3 hodiniek. Môžem povedať, že je dosť zaujímavá, to je jednoznačné. Nedá sa povedať, že by nebola. No, len je okolo nej viacero takých otázok. Pokiaľ viete, id Software, štúdio id Software, alebo tak, sa predtým zameriavalo výhradne na počítačové tituly. Malo vždycky top grafiku a takéto veci. A Rage je prvá... Po dlhšej dobe zase opäť hra o tohto štúdia, avšak tentokrát už sa nezameriavali predovšetkým na počítače, ale ich prvotná priorita boli konzola. A žiaľ... Žiaľ je to na tej hre vidieť. Hej, ideme teda vonku, aby ste videli asi o čom hovorím. Ideme teda do sveta, ktorý zničil pad meteoritu. Ako vidíte, vyzerá to tu tak fakt strašne príjemne, že až. Že dosť ťažko, ale dobre. Vrátiť sa späť k tomu, čo som vravel. Zamerali sa prečo na konzole a je to na tej hre vidieť. Keď sa pozriete, tá grafika tejto hry nie je špatná. Ale žiaľ, nie je to ani to, na čo sú vaši hráči zvykli. Má to ďaleko od nejakých
úplnej super grafiky, ano, ako už si nadávali na Crysis 2, môže byť, ale v tejto hre proste je problém v tom, že to dokonca vyzerá, by som povedal, dokonca horšie ako Crysis 2. Keď sa v Crysis 2 niekto stiažoval na nízke rozlíšenie textúr a podobných vecí, v tejto hre je to ešte markantnejšie. Vďaka hlavne pre tým konzolám, keďže ako John Carmack sám vyhlásil, priorita pre nich boli konzole a to, aby na tých konzolách táto hra bežala primárne neustále v 60 snímkoch za sekundu. To isté sa však žiaľ, poviem v tomto prípade naozaj žiaľ, snažili dokázať aj na počítačoch, aby tá hra bežala v 60 snímkoch za sekundu. A môžem povedať, že tá hra sice beží v 60 snímkoch za sekundu väčšine času, že beží krásne, plynulé všetko. Avšak problém je v tom, že hra si na začiatku sama osaháváš hardware, proste zistí si konfiguráciu, zistí, akú máte silnú grafickú kartu, koľko máte rámky, procesora, neviem aké ďalšie detaily. Na základe toho nastaví proste detaily celej hry. Nemôžete si nastaviť proste detailnosť textúr, nejako komplikovanie, úroveň detail tieňov, ničoho proste prakticky, len proste tak, to máte nastavené, ako vám dovolí samotná hra. To preto, aby proste na vašom stroji tá hra bežala čo najrýchlejšie a čo najbližšie tým 60 snímkom za sekundu. Pre počítačových hráčov si myslím, že je to úplná pakareň. Je to úplne na hlavu postavené. Mne osobne to doteraz by mi to možno že nevadilo, alebo keby som to iba o tom čítal, by som povedal čo, tak možno že to je také zlé. Po odskúšaní tejto hry môžem povedať, že chvíľami to dosť leze na nervy. Hlavne preto, keď človek si chce tú grafiku naozaj vychutnať, vie, že by sa dala ešte viac, keď možno za cenu zníženia snímkovacie frekvencie, ale mohla by tá hra vyzerať ešte lepšie. Avšak nemôže s tým moc človek urobiť, pretože tá hra vám to nastavenie nedá. Ja už mám tieto hre nainštalované už aj najnovší patch, ten prvý, čo vyšiel, je tam nejaké možnosti nastavenia grafiky, je trošku rozšírené. Avšak žiaľ, ani to nie je žiadna sláva. A dokonca, keď tam dám nastavenie, ktoré zlepší grafiku, čo je pravda, zase potrebuje silnú grafickú kartu. V tomto prípade silná grafická karta sa rovná hlavne, aby mala veľa aj pamäte. Minimálne grafika s 1 GB pamäte DDR5. A ešte aj to vám nezaručím, že to možno, že nebude v niektorých leveloch trhať. Ne? Teraz to hrám bez s tým samozrejme vypnuté. Takými vecami, ale väčšinu tých ostatných noviniek mám zapnutých. Čo sa týka hlavne, mám zapnuté cacheovanie textúr, aby bolo veľké do pamäti. Aby proste napriek tomu, že mám kartu, ktorá má síce iba 760, teda 512 MB iba pamäti DDR5, tak som dal tak, aby sa cacheovali čo najviac textúr do pamäte. A to hlavne kvôli tomu, pretože Rage trpí a stále trpí aj v tomto páči, aj keď možno, že dočujete, že už netrpí. Trpí tým, že sa proste textúry načítavajú niekedy hrozne dlho. Vy sa proste takto prudko otočíte a túto, na tejto strane budete mať nič. Vidíte, ako sa textúry budete meniť úplne šedé a zrazu za chvíľku sa začnú vyjasňovať objekty a ostrosť. Ten patch to čiastočne eliminuje, není to ale žiaľ žiadny zázrak. Nepomohlo to natoľko, že by to eliminovalo na 100%. Stále sa s tým budete stretávať a čím vyššie rozlíšenie, čím kvalitnejšia grafika, tým to bude markantnejšie. Žiaľ. Zatiaľ sa to nepodarilo vychytať, možno že vydajú ďalší patch, že to už bude vymyslené ešte lepšie, ale zatiaľ to nie je 100% v žiadnom prípade. Tuto ako vidíte, keď na kľúčku odbočím od tých mojej reči ohľadne hry zatiaľ, my dostali prvý quest od človeka, ktorý nás vlastne zachránil. To si viac mne mohli prečiť v priebehu tých mojich rečí, čo som rozprával. Takže ho akceptneme. Zoberieme si senka veci, naša prvá pištolka. A ideme vystrať proste banditov. OK, takže ideme, klasika. Keď si dáme tapko, tak tu vidíte proste, no máte inventuár, potom máte na výrobu, dajú si tu vyrábať rôzne mechanizmy, prístroje, keď si nájdete dostatok rôznych vecí, ktoré z tých teda súčiastok, ktoré na to potrebujete, tak si to môžete vyrobiť. Tu máte inventár, tu máte o questoch a tu máte proste ohľadne hry celkové
celkový souhrn hry prostě. No, to jsme teraz pokopali, to jsem nechcel, tak to káno, a ideme teda na ten náš prvý quest. Dají se to zbierať aj kartičky, hrať si, dá sa hrať a také veci, a to si ukážeme všetko v priebehu hry. Takže, ideme najskôr sa senka pozrieť. Že týka toho začiatia, toto karty. Čo sa týka toho začiatia hry, ako som začal o tom rozprávať, tých chybách technických, viem, že to možno znelo, alebo znie to moc negatívne ohľadne tejto hry, ale žiaľ, ako hra samotná nie je úplne špatná, je to samozrejme čistá strelečka, keď sa možno že tvári, alebo by ste čakali nejaké RPG prvky, a to vylepšené, proste nič také tu nie je. Je tu proste, zbierate predmety, áno, to je tu. Nejaké zbranie lepšie berete, takéto veci, ale nie je to nejaké RPG, je to proste lineárne, normálne lineárne, niekto snaží sa nahovoriť, kto chce, čo chce, FPS-ka. Máte proste levely, ktoré proste si sa tvária, že sú možno, že má viacero ciest, ale nakoniec vždycky iba jedna jediná cesta. Dobre, takže nečakajte od toho, že by to bolo nejaké RPG s miliónom možností, je to proste normálna, klasická FPS, len to dosť sa podobá na, povedal by som, že to podobá na Borderlands. Budete si možno trošku tak pripadať, ale vravím, čistá FPS, v tomto id ostali tomu verní. Takže ideme na to. Tak toka, ideme tu toka toto poraziť. Snažíme sa. Nech to trošku triafame, tak dobre. Snažme sa. Poďme na to. Výborne, zvýšili sme si skore. OK. Nie, ďakujem. No. Prehodíme si ešte takú vec. Na instiky. Naše veci. Takže proste, ako som vravel, id Software sa zameruje na konzol a je to na tejto hre skrátka vidieť. Buď sa s tým proste zmierite a príjmete to a nejako zaškrípete zubami nad nižším rozlíšením textúr, nad niektorými možno neúplne tip-top vecami, hlavne čo sa týka nezvyklými pre počítačových hráčov, by som hlavne povedal. A buď si skrátka na to zvyknete, alebo si na to nezvyknete a v tom prípade tú hru možno vymažete, alebo si nebudete tak vychutnávať. Moja rada znie, že lepšie je to skúsiť sa na to skúsiť skôr povzniesť a dať tej hre šancu. Ja som myslel taktiež, že to bude nič moc, ale nakoniec po tých 2 hodinách som prišiel na to, že tá hra ma baví a dá sa to naozaj hrať, takže tú šancu si tá hra, myslím, si zaslúži. Môžete sa rozprávať s ľuďmi, nie je to nejaké rozvetené hovory, ale tak lepšie ako pesťou do oka. No, takže tu by sme mali k tej všeobecnej rovine ohľadne tejto hry, čo sa rozvíril ten humbug. Ja si myslím, že už o tom stačilo, môžete sa tomu dočítať na iných fórach, v recenziách, všetko to tam je. Prípadne, keď zahráte sami, robíte sa na to naozaj taktiež sami, takže nechám to na vás a uvidíte to aj v priebehu hry, že není to úplne všetko tip-top, ale